Ahojte, vítajte pri dnešnom videu na našom YouTube kanále StayUnique.cz Makeup Channel. V dnešnom videu ideme opäť testovať jeden z hackov, ktorý sme našli na Instagrame. Tentokrát je to hack, ktorý nepriamo vymyslela, ale skúšala Niki Tutorials. A keďže máme Niki Tutorials veľmi radi, tak sme si to všimli teda až u Niki Tutorials. A jedná sa o špeciálny hack alebo špeciálny spôsob kontúrovania nosa. Ak neviete, o čom hovorím, tak teraz vám to video pustím, takže pozerajte. Time for a nose hack. Oh, she said skinny. Oh my god, that is a vicious contour, baby. Nose contours usually end up looking muddy on me, so we're in for a treat today. Okay, time for some foundation, and then we can play. Okay, she goes in with the brush and just brings the nose contour to a point. Oh my god. It's giving villain. Okay, then right next to it, she applies concealer to kind of like carve it out. Okay. And this is really scary that with the brush, she just kind of like blends it out. But I'm wiping it away. Wait. Do you see the structure? Oh. No ako vidíte, tak Niki povedala, že tento tip a tento spôsob je dobrý. Takže sme sa rozhodli, že dnes to vyskúšame aj my a uvidíme, či s Niki a s ďalšími ľuďmi, ktorí tento tip považujú za dobrý a veľmi použiteľný, súhlasíme. Ukážeme si to v praxi, ja už viem, ako to dopadlo, ale nebudem vám vôbec nič prezrádzať, takže možno na mne vidíte niečo iné, možno nie. Každopádne dozviete sa na konci, či tento hack je StayUnique approved alebo nie je StayUnique approved. Ak sa vám toto video bude páčiť, tak budem veľmi rada, ak nám dáte palec hore alebo like. Ak nás neodoberáte, tak to napravte, ikonku na odber nájdete dolu pod videom alebo v tomto rohu. No a ak vám neukazuje naše videa a nechcete naozaj zmeškať žiadne ďalšie video, tak odporúčam teda zapnúť si aj ikonku zvončeka, ktorú nájdete dolu pod videom vedľa tlačítka odber. Je to taký zvonček, keď ho zakliknete, tak budete upozorení vždy, keď pridáme nové video. Ak ste ešte videli nejaké zvláštne postupy, hacky a tipy, tak nám napíšte dolu do komentárov a my ich veľmi radi vyskúšame. No a poďme sa teda pozrieť na to, čo budeme dnes potrebovať. Takže na dnešný Instagram hack budeme potrebovať jednu kontúrovaciu tyčinku alebo iný produkt na kontúrovanie. V našom prípade to bude chisel stick. Chisel cheeks. Korektor v odtieni našej pleti alebo trošku svetlejší, v našom prípade Berry & Fresh Face. Štetce, trpezlivosť, chuť skúšať. Poďme na to. Ako prvé začínam krémovým kontúrovaním, ja si na to beriem chisel cheek od značky Berry M. No a ten by som mala teda naniesť do takej ako keby špičky. Takto na nose. A začne vlastne až tuto takto od oka. Ideálne keby to bolo rovnaké. Stretlo sa to niekde v strede. Dobre. Dajme tomu, že takto nejako. Už teraz to vyzerá celkom zaujímavo. Tak uvidíme, čo z toho bude, keď sa to rozpracuje. Podľa mňa inak výsledok tohto už teraz v tomto štádiu vidím, že môže ovplyvniť pigmentácia korektoru, ktorý použijete, a pigmentácia toho krémového produktu. Takže uvidíme. Ja používam Berry M Fresh Face. Tak, asi. Nejak. A nanášam to takto teda po stranách toho môjho kontúrovania. A potom si zoberiem teda štetec a idem to strácať. Sa poďme pozrieť, čo z toho vznikne. Pomaly rozpracovávam. Idem z druhej strany. Ja väčšinou robím to, že najprv idem s tmavým produktom a potom so svetlým, takže toto je pre mňa celkom taký nezvyk. A ja teda neviem ako vy, ale vidím len to, že
Mam zwłaszcza flakaty nos. Absolutnie nie mam menší. Takže neviem, či som niekde urobila chybu. Idem si to ešte raz pozrieť a zanalyzovať, či som urobila niekde chybu. Lebo som si jej není vedomá, ale uvidíme. Tak ešte raz. Dobre, možno treba dať toho trošku menej, tak ja si to zotriem. Poďme na pokus číslo 2. Poďme teda na pokus číslo 2, kedy sa pokúsim to spraviť teda, tak aby to fungovalo. Ja si znova naberiem chisel cheeks, ale tentokrát som si zobrala tenší štetec. A nakreslím si teda tú špičku. Potom to vytiahnem teda sem. Takto nejak. Dúfam, že dajmám krivé, keď nie, tak budem mať krivý nos, ale aspoň menší. A potom si zoberiem teda ten korektor. A nanesiem ho takto po bokoch. Toho zobáčika. A potom si zoberiem čistý štetec a idem to rozmazávať. Ja robím krúživé pohyby. No teraz to už vyzerá menej frakato, takže možno som to prvýkrát len prehnala. Ale ide hlavne o to, či to spraví ten efekt toho menšieho nosa. Ja neviem, čo poviete, mám opticky menší nos. Teraz mám zase pocit, že sa to všetko stratilo, tú kontúru vidím len tu, ale nevidím ju vôbec na nose. Tak som trochu zmetená, že či to robím blbo, alebo čo je problém, lebo jednoducho robila som to dvakrát a nejde mi to. Tak ja ešte vyskúšam, že len si načrtnem tento trojuholník tu. Tak, že by som ho skúsala rozpracovať čistým štetcom bez toho korektoru. Mám pocit, že ten korektor, keď sa zmieša s tým kontúrovacím, tak to nevyzerá úplne dobre a zmizne mi to. Takže skúsim to takto. Aj tak nemám menší nos. Tak, neviem, kde sa deje chyba, keď to Nikki Tutorials dokáže a ja nie. Tak ale ja nie som Nikki Tutorials. Ale pre mňa to vôbec nefunguje. Ja si dokážem predstaviť, že toto by mohlo fungovať, ak máte širokú túto časť a túto časť máte úzku, že túto si vlastne zúžite túto časť tým, že ju obkontúrujete. Ale ja osobne, keď si kontúrujem nos, tak ja tým, že mám širšiu tú spodnú časť, tak ja ju kontúrujem takto, lebo ja mám rád taký efekt pozdvihnutého nosa. A potom len ten koniec ako keby skontúrujem a ja ten vrch nekontúrujem. Takže ja robím takéto niečo a tým pádom toto sa mi zúži a toto mi zostane rovnako široké a to pre môj typ nosa funguje, ale toto absolútne nefunguje a neviem, či je to môjim typom nosa. Ja už mám toľko toho tmavého na nose, že až. Alebo či to je tým, že fakt som neschopná. Neviem. Idem to ešte možno tomu dám jednu šancu, neviem. Lebo ja to potom, keď to mám takto, tak potom si zoberiem korektor. Tuto si to takto začistím. Tak a tuto nanesiem ten korektor. Teraz to rozpracujem. Smerom takto dovonka. Nejdem už ako keby cez tú kontúru. Tak. To
to rozpracujem ideálne, keby ste to dali ešte rovno, nie teraz tak krivo, ako ja o tom chcem ukázať. No a takto nejak vyzerá také moje bežné kontúrovanie nosa, ja potom zvykiem ešte bejkovať strany a tak ďalej. Ale mám pocit, že toto pre môj nos urobí viac ako to predchádzajúce kontúrovanie, ktoré bolo pre mňa buďže fľakaté, alebo absolútne neviditeľné. Tak ja neviem, či som niekde robila chybu, ak ste postrehli niekde chybu, tak mi dajte vedieť. Ja sa idem doličiť a zhrnieme, či tento hack funguje, pre koho nefunguje, ale ja si myslím, že výsledok toho, či je tento hack Stay Unique approved, už viete teraz. Takže ja som tu, môj nos a nie ja sme sa dnes nedočkali veľkého grand finále, kedy by môj nos vyzeral dramaticky menší, užší, proste lepšie. Takže odpoveď na otázku, či je tento hack Stay Unique approved, za mňa znie, že bohužiaľ nie Stay Unique approved. Aj napriek tomu, že tento hack môže fungovať pre tých z vás, ktorí máte širokú túto časť a úzkú túto časť konca nosa, tak je to hack, ktorý ale vôbec nie je univerzálny a nemyslím si, že bude fungovať pre každého, ako ste to videli dnes. Napríklad pre mňa nefungoval. Samozrejme, ja sa netvárim, že viem všetko. Možno som robila nejakú chybu. Ak ste tento hack skúšali, napíšte mi dole do komentárov, či pre vás fungoval. Prípadne, ak vidíte, že robím niekde chybu, tak mi napíšte, kde, pretože som trošku sklamaná. Sa priznám úplne úprimne. Každopádne ja verím, že vás dnešné video bavilo, že ste sa možno niečo nové naučili alebo dozvedeli a ja sa na vás teším pri tom ďalšom. Majte sa krásne, ahojte.